Takže čaute ľudia, ja som Oni a dnes sa tam pri novom videu a toto video bude po dlhej dobe Granny. Granny som nikdy netočil, takže som sa rozhodol, že to už teraz natočím. Dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť, pretože by som chcel z toho robiť viacej časti a chcem zrobiť taký experiment, že v akej časti sa mi podarí utiecť proste. Jo, môžete mi písať aj do komentárov nejaké pomôcky alebo niečo, tak ja som to nikdy nehral. OK, čo tu máme? Difficulty. Easy, OK. Hneď sa mi to zobrazilo, že easy, a to easy aj nechám, pretože som úplný noob, nikdy som to nehral, OK. Good luck, to budem potrebovať. OK. Chápete, dosť dlho som nenatáčal, pretože chápete veci do školy, blbosti a takto, takže, ale to teraz neriešme, ideme hrať Granny. Deň 1. Ok. Ako, čo tak viem, tak je, že si môžeme čúpnúť, sa postaviť, wow, sa môžeme schovať pod posteľ a musíme otvárať šuflíky, byť veľmi rýchli a nesadzovať hlavne veci, pretože to ono všetko počuje baba jedna. Ok. Není možné už. Ok. Aká je šanca, že hneď tu bude? OK. Je tu Granny. Choď štrikovať preč, Granny. OK. OK, odišla. Neviem, že kde išla. Patrne. Ona vyprdla pastičku na schody. OK, tak tam nejdem. Radšej rýchlo prejdem sem. Tejto izby. Tu je nejaký obraz. Komu? Tu čuje. OK. Tu radšej nebudem. Ideme sa pozrieť niekde inde. Napríklad sem. OK. Ja mám pocit, že ide Granny. Neviem prečo. Ja mám pocit, že ide Granny. OK. Granny. Super. Nie, kamo, nie, to si robíš srandu zo mňa. Pozor, som nejdel nájsť joystick. OK, to už si robíš srandu zo mňa. OK. Tu ma nenájde. Aspoň dúfam. Vyzerá tak, že ma stratila. Nechcem hrať s tebou schovačky, OK. Kuk. OK. Šup. Jaj, Granny! Nie. No, som... No, budeme sa robiť, že sa to nestalo, dobre? Deň 2. OK, prebudzame sa. Zase treba všetko prehľadávať, ako vždy. Ale už ako tak celkovo viem, že ako sa tu ako majú prehľadať. A už kulhám, pozor. Kulhám. Ja som dobrý, kulhám. OK, tuto rýchlo prejdem. Pozriem sa vonku. Ako viem niečo, ako čo mám robiť. Aha, Kde? Sa dá ísť? Nie. Kamo, ten je smiech. To je tak goofy. OK, tu sa môžeme schovať. Tu treba dačo nájsť. OK, tu nám máme benzín do auta. Tu sa nám zíde. OK, tak takáto skrytá cesta. Ako ja som videl nejaké videá o Granny, ale ako no. Tu je nejaký dopis. A nič iné tu nevidím, OK. A teraz sme... Nice. Teraz sme tu v garáži.
Teraz nám stačí ísť iba dole a nalejeme to do auta. Kto mal vedieť, že tam je, kamo, reálne, kto to mal vedieť? Som sa zľakol. OK, deň 3. GG. OK, rovno ideme. OK, už viacej kúhame. No ja som tiež dobrý kúhač. Ja som normálne, ako... No. Dobre, deň 4 ideme. Tu už asi budeme mať aj krv na obrazovke, teda kečup. Áno. Ne, kámo. Už máme len posledné 2 dní pred sebou. OK, tak toto už je... OK. Tak to už sa skoro nedá hrať. To už je reálne, že... Nie, ja som zase dačo zhodil. To není možné. OK, ideme sem. Rýchlo. Ja neviem. Dobre. Rýchlo. Tak, kde sa to nalieva? Tu? Kde? Tu asi dopredu, ne? Či? Ne. Granny, prestaň. Či tu? Kárky musím nájsť a to ja chcem vedieť, kde sa to nalieva. Dobre, ja to položím tu. To asi počula. Štíkačky, wow. OK. Ideme hore. Ne, ja robím zvuky všade. OK, tak. Kde je Granny? OK, ja idem preč, čus. Rýchlo. Rýchlo, musíme byť rýchlejšie ako ona. Halo, čo to? Dobre. Počkej, tu je dačo. OK, ale tak to nič není. Dobre. A ja si viem na čo... To není možné. OK, pozriem sa, že koľko natáčam. OK. Dáme posledný pokus o posledný deň, OK. Deň 5. Teraz už bude mať asi veľa kečupu. No jasné. GG. OK, posledný náš pokus. Keď to teraz... Ja kde som ja stratil ten kľúč? To je nenormálne. Poď. Áno. Rýchlo, choď preč. Áno. Tu je. Tu je Granny. OK. Skriem sa. Už ide. Nevie o mne. Dúfam. Ideme rýchlu jazdu. Šup. OK, rýchlo tu dačo prestrihnem, keď môžem. Áno. OK. Kde je? Tu je. OK. Čo je tu? OK, nič. Ja som ju asi stratil. Komu? Nie. Choď preč. Nie.
Kamo, nie. Keby nedávalo tie pastičky, tak by... Ne, ja viem, čo teraz nasleduje. Nie, Granny, nerob to. Granny, ne. Ne. Hej, prestaň. Granny, ne. Ne, ja budem dobrý. Ja už budem dobrý. Ne, choď preč. Ne. Ja budem dobrý. Nie, Granny. Ne. Nie. OK. Tak to bolo dobré, čiže dúfam, že sa vám video páčilo, keď áno, tak daj like, odberaj zvoneček. Určite mi porad do komentárov nejaké veci a zatiaľ čau.